Ahojte priatelia, vítajte naspäť v kuchyni Pennybell. Neviem ako vy, ale ja som počas jesenných a zimných mesiacov o mnoho maškrtnejšia ako zvyčajne a tak som sa dnes rozhodla pripraviť niečo pre všetkých maškrtníkov a konkrétne milovníkov čokolády. A budú to brownies s kúskami hrušiek a pekanových orechov. Predtým ako začneme, pripomínam, nezabudnite sledovať naše sociálne siete a odoberať náš kanál Kuchyňa Pennybell, aby ste neprišli o aktualizácie z našej slovensko-talianskej kuchyne. Zoznam všetkých ingrediencií nájdete v popise pod videom. Ideme na to. Ako si môžete všimnúť, dnešný recept sa riadi heslom minimum ingrediencií a maximum chuti. Takže môžeme hneď začať s prípravou zmesi na brownies. Mimoriadne jednoduché. Cukor, vajcia, rovno pridáme aj štipku soli a dobre premiešame. Vezmeme si rovno aj sítko a preosieme múku a kakao. A všetko dobre premiešame. A aby bol brownie presne taký, ako má byť, čiže čokoládový, pridáme aj roztopené maslo s čokoládou. Tak priatelia, zmes na brownies máme hotovú, ideme si nachystať ešte hrušky a orechy. Hrušky si ošupeme a nakrájame na kúsočky a rovnako si nasekáme aj pekanové orechy. Nakrájané hrušky a orechy teraz pridáme do browniesovej zmesi. A dobre premiešame. Zmes vlejeme do tortárne, ktorú sme si predtým vystlali papierom na pečenie. A môžeme ísť do rúry. Pečieme v predhriatej rúre pri teplote 180 stupňov približne 30 minút. A zatiaľ, čo sa nám pečú brownies, si roztopíme vo vodnom kúpeli čokoládu na ozdobu. Tak a brownies máme hotové, nechali sme ich trošku vychladnúť a môžeme ísť dekorovať. Servírujeme. A moja obľúbená časť, ochutnáme. Čokoládový brownie s pekanovými orechami a hruškami.
to musíte jednoznačne ochutnať. Tak priatelia, sme na konci, ja vám ďakujem za váš čas. Ak chcete, dajte mi vedieť do komentov, ako sa vám podaril dnešný brownie. Prípadne napíšte mi, aký typ browniesov doma robievate, či ste už niekedy skúšali takýto s hruškami. A my sa vidíme pri ďalšom varení v piatok o 5:00. Čau!